Tam. Čaute všetci, vítam vás pri novom videu. A dneska budeme chytať na feederku. Mám už nachystané veci, dám tam krmivo a ideme nahodiť. A tu je. Ty asi peľaš palicu, ne? Hej. Není až taký maličký. No, taký pekný. Fú, to je pekný kapor. Hej. Taký Ale konzumný. nebojoval. No, tak. Sa čudujem. Idem sem s ním. A tu je jaká veľká žaba. Ne, to ešte je to. Ty kokos. Tu máš podbera. Hej. To je pekný kapor. Joj. Mama, až teraz tu pri brehu začal trocha bojovať. No, ale to nie je až taký malý. No však? Sa čudujem. Takýto boj s kaprom som ešte nezažil teda. No! Ježiš. Je tam. Krásny. No zoberú dicu iba. Bože, ale tá žaba. Fú, do keľu, som mokrý. Tá žaba tu. Jaj. Bože môj. Ďakujem. Hej? Vidíš, čo robí to má. No však. Dobre, máme. Koľko? Bude mať 60. No to má. To je krásne vidno teraz. Si odpoď. Ja odpotím si. Netreba. Čo? Netreba. Teraz keď sa klepneš, tak... Idem tu ďalej s ním, aby sa nepoškral. Poď. Čau. Vidíme sa. Na toto zabral ten kapor. To sú také asi štípavé, lebo sú okorenené, skvelé to voní. Tuším, že jedna gula tam bola. A už sme mali aj predtým záber, dokonca 2, ale jeden bol taký, že úplná jazda. Som prišiel a normálne sa to otrhlo. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.